Ak ste práve podstúpili operáciu prostaty, alebo vás čaká zákrok na Peyronieho chorobu, je tu niečo, čo vám váš chirurg možno nepovedal, a mohlo by to znamenať rozdiel medzi úplným zotavením vašej plnej dĺžky alebo jej trvalou stratou. Tu je to, čo sa skutočne deje vo vašom tele po operácii penisu a čo o tom hovoria klinické dôkazy, čo s tým môžete urobiť. Keď chirurg vykonáva radikálnu prostatektómiu, neurovaskulárny zväzok, ktorý vyživuje vaše erektilné tkanivo, sa naruší. Rovnaký princíp platí aj po incízii a štepení plaku pri Peyronieho chorobe. Samotný štep sa musí premodelovať a zregenerovať. Tu sa veda stáva skutočne povzbudivou. Nazýva sa mechanotransdukcia. Trakčná terapia penisu zachováva dĺžku topoživých telies a udržuje chirurgické štepy zarovnané. Zariadenie, ktoré stojí za väčšinou tohto výskumu, je Size Genetics, zdravotnícka pomôcka triedy druhý, registrovaná FDA. Protokoly sa líšia v závislosti od vašej operácie. Po radikálnej prostatektómii väčšina pacientov dostane zelenú 4 až 6 týždňov po operácii. A keď už hovoríme o bezpečnosti, toto nie je niečo, čo si môžete robiť po svojom.